O kom to hovoríš? O Šimonovi? Alebo je tu niekto ďalší, o koho má ešte Petra záujem? Ty sa ma fakt pýtaš? A ty si niekedy ale riadne mimo. O mňa, ne? Prepáč, Sergej, prepáč, ja naozaj neviem, prečo sa s tebou snažím rozprávať sa súvislo. A ty nevidíš, že sa na mňa kúka, keby ma chcela zjesť, zažíva? Jasné, zjesť, áno, zažíva, určite akurát tak pochovať. Pochovať, no tak je pravda, že si dáva ešte trochu odstup, ale vieš, ona cíti, že som vo fáze volania divočiny a že okolo mňa ešte krúži veľa čajoček, tak múdro vyčkáva, ona tak vyčkáva, aby som sa vybujačil a potom... Potom čo? A potom z nej bude pani Očenášová, ale to je jasné, facka. Sergej, ty to naozaj myslíš vážne? Čo, to s Petrom? Áno. No, on to myslí vážne. Ale Krišo, ty sa len nevzdávaj a pekne sa snáš, bojuj. Veď aj zúčastnica je dôležité, máš športového ducha, ja ťa uznávam. Mám ťa rád. Bojuj.